100 rokoch sa vám hlasím z ďalšej stopovačky. Som v meste Liež a idem zasa sa pokúsiť vidieť kúsok Zarden. Takže toto bude posledný diel a uvidíme, ako to dopadne, pretože skoro to skončilo failom, že som ráno som čakal asi 2 hodiny, ale nakoniec som to vydržal a vidíme, že stalo to za to, že stopujem smerom na Trois-Ponts, teda tri mosty. Som v nejakej dedine v Ardenách, celkom veľa snehu, ako vidíte. Kto by to bol povedal, že na kopce môže byť sneh. Zdá sa mi, že prichádza nejaké auto, takže ideme mávať, počkajte. O, kamión. Momentálne sa nachádzam v mestečku Trois-Ponts. Oproti mne je budova, ktorá určite nikdy nevyhorela, ani nikdy nevyhorie. Čo by vysvetľoval, prečo tu nevidno hasičské autá. Nachádzam sa pred vchodom do informačného centra, ktorý je našťastie zavrený. Ako vidíte, tu je že closet. A vidíme tu rôzne pamätihodnosti, dokonca aj môj ruksak. Tu je. A čo tu asi tak robím? Len čo asi. Zaschávujem ako vždy. Dokonca ani nesedím na improvizovaných stoličkách. Tak takto to vyzerá na vodopáde Ko. Tam odchádza auto, ktoré ma sem doviezlo. Je tu dosť veľa ľudí, turistu. A dá sa tu objednať samozrejme kajaky, ale asi to odolám, keďže tá voda má minimálne minus 2,1 stupňa. No a tak idem sa pozrieť, čo tu je, lebo tak keď tu sú Trois-Ponts, tak už tu nevidím dva mosty, tak možno, že tu je nabíj aj nejaký tretí. Pozriem sa, čo je tuto za zrázom. No a za zrázom je toto, kto by to povedal? Tu je vodopád. Tu dá ísť dole. To je druhý vodopád. Tak idem tu dole pozrieť, len skúsim sa nešliknúť, aby som sa nezabil. Celkom veľký vodopád. Kto by to povedal? A tu je ten druhý. Tak takto vyzerá ten vodopád zblízka. Trošku húči. Ale inak je dosť veľký a chcel by som vidieť, ako vyzerá v lete, lebo teraz je zima a očakával by som, že to bude celkom pomrznuté a asi teraz nie je asi až taký veľký, ako zvykne vidieť napríklad na jar. No tak chcel by som to vidieť niekedy. No celkom špieka. Tu vidím takýto drevený mostík. A takto to vyzerá vlastne samotný ten vodopád zo spodu. Ako vidíte, v strede je to celkom namrznuté. Tam som pred tým stál, kde teraz sú tí ľudia. No teraz som pod ním. No a škoda, že sa tu nedá kajakovať teraz. No to musí byť určite veľká sranda. Tak to vyzerá ten vodopad z hora. Ako vidíme, je to proste taká nevinná vodička, tuto. Človek sa tu plaví pokojne a potom tam padne do vodopadu, aký ste mali možnosť vidieť pred chvíľou. No a sa pozrieť, aké tu ponúkajú služby. Možno, že stihneme ešte nejaké raňajky v miestnom hoteli. Som sa chcel práve najesť. Vidím to tak, že tu si asi nesadím na tieto stoličky. Nevadí, ja sa už niekde najem. Romantické príhode. A opäť sa nezastavujem na mojich cestách, obdivujúc krásy Arden. Zobral som ďalšie dva stopy, teraz už som vo Vielsalme. Vlastne cieľ mojej cesty je už splnený, takže všetko, čo teraz uvidím, bude už iba extra. Je tu taký hrad, ktorý je ešte 2 km od ťaľto, tak ako boli aj tie vodopady v tom mestečku Trois-Ponts. Takže ešte to vyzerá tak, že si zoberiem ďalšieho stopa. Takže držte mi palce, tu uvidíme nejaké autá. Dokonca jedno už sem prichádza, tak skúsim ho stopnúť. Stopol som si takého chlapca, s ktorým som si neviem prečo vykal, ale zobral ma až hore na kopec, na ktorom sa nachádza Slamšato, to je on. No a je tu veľmi pekne, sa mi tu páči táto príroda, je to také zasnežené, romantikuš, ako vidíte. No a
Ale zaujímavé na tom hrade píše, že keď je to privé, tak až zákaz vstupu. Z čoho mi vyplýva, že myslím, že tu sa oplatí chodiť, keďže to sa niekto zakázal. Ale bola tu už taká rodina, a tá, ktorá tu býva v tomto dome, ale tí práve odišli, ale je tu ešte druhé auto, takže možno tu ešte niekto je. Tak vidím to tak, že to treba preskúmať. Takže ja sa pomaličky vkrádam na tento súkromný pozemok. Som tak nejak oškvarok, lebo tu budú moje stopy skutočne neviditeľné. No a toto vyzerá, že tu sú nejaké šutre. Je tu aj výhľad dokonca. To by to bol povedal, že na kopci môže byť výhľad. Tak to je on. No a toto sú tie šutre. Takže takouto cestičkou idem dole z tohto krásneho hradu, kde som bol nevítaným hosťom. Išlo proti mne nejaké auto, takže dúfam, že sa za mnou nebude vracať a nebudem ma chcieť zraziť za to, že keď uvidí tie stopy v snehu. Takže ja sa nebudem tak temne pomáhať pre istotu, lebo skutočne to vyzeralo, že nie sú až takí radi, keď tam chodia ľudia. Zobral som to trošku skrátkou cez les. No a teraz sa idem pobrať dole, už som skoro v dedine a idem sa stopovať smerom do Preš, takže idem kade ľahšie. Aj táto dedina je celkom pekná, keby ste nevideli o tom. Dorazil som do krajiny, ktorej som ešte nikdy nebol. Dokonca ani nie je veľa ľudí, čo tu bolo, lebo je to malá krajina, volá sa že Luxembursko. Tu vidíme jej vlajku. Keď tu vidíme vlajku. A teraz sa nachádzam na Square New York. Ako vidíte, je toto skutočne nádherný námestie. Sú tu pompezné chodníky vydlaždené. Jedno veľké stavenisko. A tak, tak idem do centra. No som už v centre, v Luxemburgu. Tu niekde za rohom mi tu hrá zvonkohra. Tak idem objaviť, že kde to je. Bol som tu do nadvoria nejaké kaviarne. Je to veľmi pekný výhľad. Keď ma niekto vyhodí. Chvíľku som tu len tak bezcielne blúdil, som sa v tom nevyznal, som mi to inak pripomínal Maastricht. Ale myslím, že už som sa tu zorientoval trošku, takže teraz idem pozrieť Ville O. Alebo že vysoké mesto. Čo bolo niečo ako vstup do mesta. Celkom je to tu kopcovité, by som povedal. A ešte také prísnečné pre toto mesto je, že my tu celkom ľúbili stavať mosty. Keď sa pozrieme tuto, tak tu vidíme, že to je samý most. My tam vidíme Stonehenge. To je jeden veľký viadukt. Pre veľký úspech tu je ešte väčší viadukt. Opäť som podišiel čosi vyššie. Tuto je hrad, z ktorého som sa tam hlásil minule. Teda hrad, ale pevnosť, teda vstup do mesta, či také niečo. No a ako vidíte, skutočne mali radi mosty. Ale potom mi povedali, že prestaňte s tým, tak s tým prestali tuto na chvíľu. A potom povedali, že ešte tento most som povedal. Tuto ešte postavili most. No a ja sa teraz idem pozrieť tady auto dole. Idem pozrieť do Wilbas. Alebo že nízka mesto a tam si pozriem, že ako to vyzerá z dola. Zasa som sa posunul malý kúsok ďalej. Tu vidíme ďalšiu dieru do kopca. Tu mi to pripomína Namur. No a zaujímavé, ja som si všimol, že tuto je vlastne zaujímavé, čo to spraví vlak. Tu ide po tomto viadukte. Potom sa schová za tento kopec. To sú samé domy, pekné. A potom o 210 metrov ďalej vyjde a prejde po ďalšom viadukte, presne takom istom. No dá sa to predvídať, že v Luxemburgu chodí vlak po dvoch rovnakých viaduktoch 2,10 metra od seba. Nedá. Jednoducho ťa to nenápadne. Toto je posledný z pekných mostíkov, ktoré sú v centre. Je tu už trošku ďalej od toho hradu, čo to je. Ja sa teraz vzdialujem a idem späť cestou na stopovanie.
idem takto popri romantickom kanáli, kvákajú mi tu kačky, zúrčí bystrá tá, ona, jak sa volá, a tak. Tady je kopec snehu, ja myslím, že dobre zrobil. Toto je nejak zaujímavé, ešte, toto je ešte malý problém, že prečo prestali s tými mostami, ako vidíte. Tu niekto povedal, že prestaň s tým, tak oni to zastavili stavať a potom to celé asi vyhodili do povetria. Ale skôr si myslím, že to vyhodil niekto iný do povetria. Napríklad, to bol niekto z komandosu. Chcel som vám ešte ukázať, že tento hrad je v podstate dosť taký stromý, by som povedal. Skoro ako Devín. Dobre by sa tu ložil po takej stene. Tak ja sa tu učím s mestom, idem pomaly stopovať na Arlon, kde ma čaká vlak, kde naozaj idem vlakom, že idem stopnúť vlak, pretože mám ešte zadarmo GoPass. Problém však je, že ja sa tu neviem nejak si zorientovať, bo jediný orientačný bod je tu, že rieka a mosty. To znamená, že vlastne to je úplne po celom mestu. No tak snaž mi to vidieť, ja stihnem do toho Arlonu dojsť. Našiel som park, ktorým som sem prišiel. Už som spokojný, lebo už viem teda cestu na Arlon. Je to iba 27 km a mám 3 hodiny do odchodu vlaku. Pre veľký úspech je tu ďalší most. Už mi to z tých mostov tak jemne šibe. Takže hurá do Arlonu. Úspešne som dorazil pomerne rýchlo aj do Arlonu. Takže mám ešte čas pred tým, ako mi príde vlak. No a zatiaľ si idem pozrieť tam mesto a zatiaľ som tu vystúpil pred takouto katedrálou svätého Martina, ktorá má dosť vysokú väžu. Idem pozrieť centrum teraz. Takto vyzerá katedrála spredu, tu je nejaká socha. Ja tu hľadám, že kde je tu nejaké, kde je tu to centrum vlastne, lebo ho tu nejako neviem nájsť, nejako to nevidím. Ale snehu to majú za to tak, keby ho tu vyrábali všetok. Toto je ale krásny monument. Je tu takáto mačka a nejaký kuligán tu dal značku. Tu je nejaká socha, ďalšia. A tuto je to nejaký park, čo vyzerá ako nejaké kvázi centrum. A vidím to tak, že sa už čo chvíľa poberiem na stanicu, aby som nezmeškal vláčik. Som tu pri bývalom kapucínskom kláštore v centre Arlonu. A som na takom kopci, mám tu krásny výhľad, tu je vidno tú katedrálu svätého Martina. Dobre nevidno, priznávam, ale je tam, verte mi. No a tuto sú krásne schodíky dole, na ktoré však sa neslobodno ísť. Z čoho mi vyplýva, že keď to je neslobodné, tak to je veľmi lákavé. Zhruba pred troma mesiacmi som sa díval na týkajúceho chlapca. Filozofoval, či sa stalo za to nedobiť video sám. Pri pohľade na týkajúce dievčatko si vraj, určite to stalo za to dobiť.